Košice! Košice! Poviem, ešte si to ani tak neuvedomujem, až poviem nejakej ceste a s prvým tréningom proste tá nervozita určite začne stúpať, pretože človek si povie, že my nemáme čo stratiť a že môžeme tam ísť kľudne, pretože vlastne nič sa nedeje, už sme uhrali ďaleko viacej, ako sme chceli a očakávali, ale nemyslím si, že v tomto družstve aj v realizačnom týme je niekto, kto by nechcel dosiahnuť viac a myslím si, že pred tým zápasom Galatasaray tá nervozita bude asi na najvyššom možnom leveli a my pôjdeme do toho zápasu s tým, že ho chceme vyhrať, že chceme ten sen predĺžiť, čo sa najdlhšie dá. Tam ať vedie cesta do semifinále, čo by je proste krásnym snom a tam sa môže stať čokoľvek, ale ak si niekto myslí, že my pôjdeme aj do zápasu s Jekaterinburgom, len s tým, že to pôjdeme odohrať v žiadnom prípade. A ten turnaj je strašne dlhý a tá naša lavička ukázala svoju veľkú silu a to, že budeme jeden z najširších kádrov tam, by sme chceli potvrdiť práve v takomto turnaji a to môže byť veľké plus. Hovoria sa mená, skloňuje sa Galatasaray, Istanbul, UMC, Jekaterinburg, snaď vo všetkých pádoch, ale myslím si, že ani Polkovice nebudú a neprídu do Jekaterinburgu len preto, aby tam boli do počtu. Ja vôbec nechcem stavať Polkovice mimo hru a určite by som nechcel byť zlým prorokom, že Polkovice vlastne nie sú pre nás superom v žiadnom prípade. Je to skôr hľadisko toho, že s Polkovicami hráme ten tretí deň a to je proste tak strašne ďaleko, že myslieť na Polkovice s tým, ako pôjdeme do zápasu, to budeme riešiť až tesne pred začiatkom toho tretieho zápasu a jediné, o čo by som sa tak obával, že už to bude zápas len o útechu a to by bola najhoršia vec. Čiže to najväčšie želanie a cieľ je mať s Polkovicami, pretože budeme uzatvárať celý program, budeme presne vedieť, koľko bodov a aký výsledok budeme potrebovať, aby bolo o čo hrať. Už sa niekedy niekto z košického tímu tak tešil do Jekaterinburgu, ako to bude práve teraz? Tak určite z tohto týmu asi do Jekaterinburgu nikto, lebo teraz keď rozmýšľam, kto bol na Final Four pred dvoma rokmi z košického týmu, možno len Zuzka Žirková, ktorá síce patrí do nášho týmu, ale nezúčastňuje sa, ktorá tam prežívala práve pred tými dvoma rokmi to finále, ktoré Jekaterinburg veľmi nezvládol a ja by som nebol proti tomu, aby to bolo aj tento raz tak. Myslím, že my sa tešíme, takže v tomto smere problém nebude, snáď už len, aby sa nám nejakým spôsobom na nás trošku to šťastie opäť usmialo, pretože tí súperi sú naozaj, vedie to finálový turnaj tých najlepších z najlepších. Tak poviem, sú také dve veci, ktoré nám trošku dávajú nejakú tú nádej a optimizmus. Jedna vec je, minulý rok ukázal Madrid, ako sa to dá. Čiže vôbec to nie je o najväčších favoritoch, pretože ten turnaj je strašne dlhý a strašne záleží od mališkosti a od zdravotného stavu. Takže silní sa minulý rok vybili a profitoval z toho ten čakajúci na úspech. A druhá vec je to, že my sme veľmi hladní po úspechu a po tých rokoch sme si vybudovali pozíciu, z ktorej chceme teraz ťažiť a verím, že ten dobrý anjel, ktorý nám držal prsty aj pri losovaní, aj pri tých jednotlivých zlomových týchto, má ešte trošku toho potenciálu na to, aby nás ešte posunul trošku ďalej.